Začala to pred nami variť. No ten smrad už mi stačil. Fú, ja som musela ísť, lebo... Prestaň nám to znechucovať. Chutili fakt nejaké škôdne ponožky. Chcela som sa hecnúť, že to ochutnám, ale skončilo to, keď som videla Eugena. Ja som pohodia. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.